ja vás vítam pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa pozrieme na ďalší typ na výlet. V poradí už to bude tretí. Ideme na chatu pod ostrým vrchom. Malo by to byť zhruba 500 metrov výškových prevýšenia a veľká časť trasy povedie aj po asfalte, čo je výhoda v tomto období, kedy veľa pšalo. Idem na cykli, ktorý nie je už elektrický, je to Mondraker Chrono, takže táto trasa nebude až tak namáhavá ako tie minulé. Takže ja som sa momentálne dostal k fare, ktorá sa nachádza nad hlavným námestím Trenčína a teraz pokračujeme na Kozí vrch, ktorý je vrch Breziny. Ja už som sa dostal na vrch Kozí vrch, je tu takýto vysielač a máte tu aj posedenie a opekanie, môžete si tu niečo opiecť a odtiaľto sa spúšťam smer s oblahou. Takže už som sa dostal na Soblahovskú výhliadku, ospravedlňujem sa, že je to audio také zlé, ale hrozne tu fučí. Odtiaľ to rozmýšľam, či budem ešte pokračovať až na chatu pod ostrým vrchom. Je to odtiaľ to asi takých 15-20 minút, výškovo asi 500 metrov, ale pretože dnes veľmi fučí, možno sa rovno spustím po hlavnej ceste až späť do Trenčína. Takže môj auto sa dostal z Soblahova do Trenčína. Na chatu pod ostrým vrchom som nakoniec nešiel, lebo fúkalo veľmi veľa. A teraz už pokračujem do Zlatoviec a toto už je teda koniec dnešného videa. Vidíme sa u ďalšieho. Čaute.